Milí bratia a sestry, tak ako som povedal už na začiatku svätej omše, budeme sa zaoberať tými poslednými skutkami telesného a duchovného milosrdenstva, teda pochovávať mŕtvych a modliť sa za živých a mŕtvych. Možno pre niekoho tieto témy sú akési také, ktoré človek radšej odsúva kdesi nabok. Mnohí ľudia, najmä dnes, otázkou smrti a ešte viacej tým, čo je po smrti, sa nezaoberajú. Stačí im tento pozemský život. Tu si chcú vybudovať akýsi raj, akýsi blahobyt a to ostatné ich nezaujíma. Som už dosť rokov kňazom, aby som to ako si pozoroval na ľuďoch, že ako sa tá mentalita aj u veriacich ľudí mení. Aj v iných otázkach, ale najmä v tejto záležitosti. V starozákonnej knihe Tobiáš sa opisuje spravodlivý Tobit a potom jeho syn Tobiáš. Tobit bol odvlečený do Asýrska spolu s ostatnými zajatcami. Vieme, že Asýrska ríša, najmocnejšia ríša v tom čase, toto sa jedná konkrétne asi v tom 8. storočí pred Kristom, bola veľmi rozpínavá, podrobovali si asýrski králi tie rôzne malé kráľovstvá, ktoré boli v ich dosahu. A tak sa dostali pod vedením kráľa Senacheriba až do izraelskej krajiny. Severné izraelské kráľovstvo bolo zničené práve Asýrskom v roku 722 pred Kristom. Bolo zničené hlavné mesto Samária, tisíce zajacov boli odvlečení do zajatia, do otroctva, do asýrskej ríše. No a samozrejme musíme počítať tých, ktorí boli na mieste zabití. O Asýrčanoch išla povesť v tom staroveku, že je to najkrutejší národ. Všetci, aj tie veľké ríše, ako Egypt, alebo ďalšie, sa obávali týchto ukrutníkov. Tobit sa teda dostal do Asýrska a žil v hlavnom meste tejto ríše v Ninive. O tomto meste hovorí aj ďalšia kniha Starého zákona, kniha proroka Jonáša, kde sa opisuje Jonáš, ktorý bol poslaný do Ninive, aby tam hlásal pokánie. Ale kniha Jonášova je opisovaná takým až mýtickým alebo rozprávkovým spôsobom. Poznáte iste všetci, ako Jonáš sa chcel vyhnúť tomu poslaniu ísť, kázať pokánie do Ninive, a to preto, že nechcel dožičiť. Nevedel si predstaviť, že by Boh mohol sa zmilovať nad tými ukrutníkmi, akými boli Asýrčania.
A tak sa vydal na lodi celkom iným smerom. Ale rozpútala sa námorná búrka a Jonáš sa dostal do mora. A potom, hovoril som, že takým rozprávkovým štýlom je písané to, tak sa dostal do údrob veľkej ryby a tá ho vyvrhla tam, aby sa dostal do toho mesta Ninive. Ninive bolo skutočné mesto, historické. V dnešnom Iráku sa nachádzalo. Bolo zničené v roku 612 pred Kristom Babylončanmi. Ešte väčšou ríšou, ako bola Asýrská ríša. A tam nie je more, tam síce pretekajú rieky Eufrat a Tigris nedaleko, ale more tam nie je. Ale tam bolo podstatné to, že Jonáš mal ohlasovať pokánie, že sa tam aj napriek svojej vôli, že chcel ísť kdesi inde, chcel sa vyhnúť tomu poslaniu, tak ho tam Boh priviedol. A potom ďalšie veci, nebudem to spomínať. Len aby ste si uvedomili, alebo boli v obraze, že čo to bolo to mesto Ninive a aj tí asýrskí vládcovia. Tobit, hoci zachovával verne všetky predpisy Mojžišovho zákona, aj tam v tom zajatí, dostal sa do priazne kráľa Salmanasara. Robil rôzne obchody, ktoré boli výhodné aj pre samotného kráľa, tak preto bol v jeho priazni. A tento Tobit, popri tom, že zachovával tie predpisy Mojžišovho zákona, teda modlil sa, postil sa, neprestával pomáhať hladným, odievať nahých. A tiež, keď videl mŕtvych krajanov, pochovával ich. A vtedy sa stávalo často, že hoci kde na verejnosti ležali tela týchto mŕtvych Izraelitov. A Tobit bol vedený tou vierou otcov k tomu, aby preukazoval tú službu milosrdenstva, službu lásky, aby pochovával týchto mŕtvych. Za vlády syna Salmanasara, Senacheriba, sa však dostal to byť do nemilosti tohto kráľa. Práve Senacherib to bol, ktorý pritiahol s veľkým vojskom do izraelskej krajiny a chcel teda dobiť mesto Jeruzalem, ale v tom čase žil prorok Izaiáš a ten oznámil judskému kráľovi Ezechiášovi, že noha asýrského kráľa sa do Jeruzalema nedostane. Vyzeralo to celkom neskutočné, nemožné, že by také niečo mohlo zabrániť tomuto krutovládcovi vstúpiť do Jeruzalema. Veď už mnoho iných kráľovstiev území dobil. Ale stalo sa, že vypukol mor vo vojsku Senacheriba a tisíce tých bojovníkov zahynuli. A tak musel Senacherib s akousi potupou sa vrátiť do svojej krajiny. Ale to nezabudol, že toto sa mu stalo, a tak sa pomstil na tých
izraelských zajatcoch, ktorí boli tam v Asýrsku a hlavne teda v meste Ninive. Celé stovky boli zabíjani títo zajatci, vyhadzovaní z hradieb alebo vešaní a iným spôsobom usmrcovaní. A tento Tobit neustále chodil a pochovával tých mŕtvych, ale musel to robiť potajomky, v noci, a tak, aby ho nikto nevidel z tých asýrskych dozorcov alebo bojovníkov, pretože by sám bol prišiel o život. Takto to robil istý čas a potom nejaký udavač ho udal u kráľa Senacheriba, že čo robí tento izraelský zajatec, teda Tobit. Tak musel Tobit ešte viacej sa skrývať aj so svojou rodinou. Prišiel o všetok majetok, ale on ešte aj vtedy si našiel niekedy čas na to, aby keď uvidel nejakých mŕtvych Izraelcov, aby ich pochoval. Tá hrôzovláda Senacheriba už netrvala dlho, pretože vlastní synovia, dvaja synovia tohto Senacheriba sa vzbúrili proti svojmu otcovi a zavraždili ho. A tak sa potom mohol Tobit vrátiť. Nastúpil po Senacheribovi Asarhadon a vtedy dostal Tobit pokoj a teda možnosť, aby mohol naďalej pokračovať tej bohumilej činnosti. Vybral som toto, bratia a sestry, preto, aby sme si vedeli utvoriť obraz o tom, že aké bolo už aj v tom starom zákone dôležité to, tie skutky milosrdenstva voči mŕtvým, teda ich pochovávanie. V staroveku aj u pohanských národov, teda nielen u Židov, sa cenilo pochovávanie mŕtvych, nielen preto preukazovanie úcty tým mŕtvým, ale aj preto, aby mŕtvi boli v pokoji. A to bolo spojené práve s tým pochovaním. Keď ten mŕtvy tam ležal niekde na ulici, nikto sa o neho nestaral, tak ako mohol podľa zmýšľania vtedajších ľudí teda požívať pokoj po večnosti. Keď vládcovia nedovolovali pochovať mŕtvych, chceli tak trestať týchto mŕtvych ešte aj po smrti. Nedopriať im pokoja. Toto sa odohrávalo nielen v časoch teda spomínaného Tobita alebo Tobiáša, ale aj v časoch Kristových. Vieme, že zbúrencov, nepriateľov Rímskej ríše, ktorí ich usmrtili, nepochovali. Aj tí dvaja lotri, ktorí boli ukrižovaní s Kristom, aj tí, keď potom boli usmrtení na kríži, tak boli hodení tam, kde si dovolákej rokliny a nikto sa nestaral o ich pochovanie. A musíme pri tejto príležitosti zdôrazniť, že tak by bolo skončilo aj Kristovo telo. Vieme z Evanjelia, ako prišiel Jozef z Arimateji za Pilátom a vyžiadal si Kristovo mŕtve telo, aby ho mohol pochovať. A Pilát mu to dovolil. Židovskí veľkňazi, zákonníci, farizei, tí s tým nesúhlasili. Nesúhlasili ani s tým, keď Pilát dal napísať na kríž, na tú tabulku, že Ježiš Nazarecký král židovský. Ale Pilát už ostal neústupný voči ním.
A tak Jozef z Arimatei, Nikodém a ešte ďalší pochovali Kristovo telo do hrobu spomínaného Jozefa z Arimatei. Pre nás, bratia a sestry, patrí pochovanie mŕtvych medzi skutky telesného milosrdenstva. A u nás, kresťanov, je to spojené aj s preukazovaním pomoci dušiam zomrelých. Teda nejde len o to pochovanie tela. Pretože my veríme v ten život večný, že duše tých zomrelých nekončia tou smrťou. A tak to pochovanie mŕtvych a modlitba za zomrelých je potom skutkom duchovného milosrdenstva. A toto, teda tá modlitba a obete za zomrelých, to je nepomerne dôležitejšie ako len to samotné pochovanie alebo nejaká starosť o hrob a podobne. My veríme, že smrťou sa nekončí život človeka, ale ako píše svätý Pavol v 1. liste Korinťanom, bratia, poviem tajomstvo, nie všetci umrieme, ale všetci sa premeníme. Razom v jedinom okamihu, na zvuk polnice. Keď zaznie, mŕtvi budú skriesení, neporušiteľní a my sa premeníme. Bratia a sestry, toto máme mať na zreteli. Aj kvôli sebe samým, aj kvôli tým zomrelým. Že mŕtvi neodchádzajú do prázdna, ale že tam je skutočný život. Avšak sú tam hodnoty alebo udalosti také, ktoré je treba, aby sme vo svetle viery chápali. Nemôžeme teda ako veriaci Krista z mŕtvych stalého zostať iba pri vzdávaní úcty pri pohrebe alebo pri výzdobe hrobu, ale musíme vedieť preukazovať konkrétnu pomoc zosnulým svojimi modlitbami a obetami. Aby človek mohol pomáhať zosnulým, vyžaduje sa hlboká viera vo večný život. Predsa nebude sa starať o zomrelých taký človek, ktorý nemá túto vieru vo večný život. A ako som hovoril na začiatku, mnohí dnes túto vieru vo večný život nemajú. Oni síce spravia, že prídu na cintorín, vyzdobia hrob, zapália sviečku alebo iné veci, ale to robia preto, že teda to robia iní a že najmä na pamiatku zosnulých alebo ten sviatok všetkých svätých, že sa to patrí a tak to zachovajú. Ale nám musí ísť o viacej. Vo vyznávaní viery vyznávame ako článok katolíckej viery, verím v tela zmŕtvych skriesenie a v život večný. Táto viera kresťana sa opiera, sa zakladá na tom, že Ježiš Kristus, hoci bol ukrižovaný, zomrel a bol pochovaný, na tretí deň vstal z mŕtvych. Svätý Pavol v tom spomínanom 1. liste Korinťanom píše, a Kristus nevstal z mŕtvych, potom je márne naše hlásanie a márna je aj vaša viera. Ešte stále ste vo svojich hriechoch. Potom aj tí, čo zosnuli Kristovi, sú stratení. Ak len v tomto živote máme nádej v Kristovi, sme najúbohejší zo všetkých ľudí. Toto napísal svätý Pavol. Skutočne
keby sme len z hľadiska tohto sveta sa starali o mŕtvych alebo tak, tak sme a nemali tú vieru vo večný život, tak sme najväčší ubožiaci. Lebo sa upíname na niečo, čo vlastne v skutočnosti nejestvuje. A tí neverci to tak aj berú, že my sme takí ubožiaci, že prejde nám pozemský život, že sa zameriame na ten večný život a nič nemáme z tohto pozemského života, alebo veľmi málo, zatiaľ, čo oni si užijú tohto sveta. Viera vo večný život sa týka troch takých skupín, by sme mohli povedať. Tí, čo dosiahli spásu, teda večný život v Nebeskom kráľovstve, to sú tí blažení, vyvolení, svätí, potom duše v očisti a tí, čo sú na veky zatratení. Musíme, bratia a sestry, brať vážne, že sú tieto tri možnosti. Tá možnosť toho očistca je len z hľadiska nášho chápania len dočasná, kdežto otázka večného života, teda večnej blaženosti alebo zatratenia, to sú v skutočnosti večné, navždy, nezmeniteľné. Preto za spasených sa nemodlíme, tým nemožno a ani netreba pomáhať. Ako by sme im pomáhali? Veď už ten život večný v Bohu dosiahli. Taktiež za zatratených neprosíme, nemodlíme sa. Ale zase to nevieme, kto je zatratený. Vieme to len o takom Judášovi, lebo sám Kristus ho nazval synom zatratenia, alebo ten nekajúci Lotor na ľavej strane, ktorý sa chcel zachrániť len pre tento svet, pre tento život, ale o ďalších to nemôžeme o nikom s nejakou istotou povedať. Treba, aby sme teda urobili všetko, čo je v našich možnostiach a silách pre pomoc dušiam v očisti. Mária Sima, ktorá dlhé roky pochádzala z Rakúska, z Tyrolska, tá sa venovala službe dušiam v očisti. Bola s nimi v hlbokom kontakte. Zomrela v roku 2004. Ona tam v jednej knihe hovorí o istom 60-ročnom mužovi, ktorý mal rakovinu plúc a bol prijatý do jedného hospicu. Na otázku Márie, či je veriaci, odpovedal tento muž: ja Boha nepotrebujem. Ona mu povedala, len tak akoby mimochodom, možno Pán Boh potrebuje vás. A potom od neho odišla. Od manželky tohto muža sa dozvedela, ako sa tento muž celé roky rúhal Bohu. Nenávidel kresťanské náboženstvo. Vysmieval sa z neho. Rúhal sa napríklad takým spôsobom, že vyhlasoval: nejakého Boha ja zašlápnem ako červa. Mal dvoch synov a títo dvaja synovia sa za otca modlili celé roky. Jeden z nich dokonca študoval teológiu. Neviem, či sa stal kňazom, to som tam nečítal, ale študoval teológiu. A tento ich otec nemal rád ani týchto svojich synov. Hanbil sa za ich vieru. Počase nastala zmena jeho stavu, začal sa dusiť
a prežíval veľký strach, čo vypozorovala tá Mária Sima. A tak mu povedala, vy bojujete s Bohom. A on len mlčky prikývol. Potom sa ho tak nesmelo opýtala, či má zavolať kňaza. Bolo to dosť také opovážlivé, veď vedela z rozprávania manželky tohto muža, aký bol nepriateľský voči náboženstvu, voči viere v Boha, voči cirkvi, kňazom a tak ďalej. A keď sa ho teda spýtala, či má zavolať kňaza, tak jej povedal, chodte, zavolajte. Tak išla a doviedla mu kňaza. Ten s ním viedol rozhovor, postupne ho pripravil na smrť, zaopatril sviatosťami a zakrátko tento muž v pokoji zomrel. Je tu však otázka, čo bude s týmto mužom na tom druhom brehu vo večnosti. Bol to človek, ktorý celé roky odmietal vieru v Boha. Vysmieval sa, rúhal sa Bohu. Potom na konci vplyvom aj modlitieb tých jeho synov, jeho manželky, aj tejto Márie Sima sa obrátil. Takže o zatratení u tohto muža nemožno hovoriť. Ale samozrejme, nemôžeme si myslieť, že už bol rovno vovedený do kráľovstva nebeského. Tak sa nachádza v tom stave očisťovania. A tu treba, bratia a sestry, tiež pripomenúť určité skutočnosti. My, katolíci, vyznávame vieru v očistec, latinský purgatórium. Ale to samotné slovo očistec nás ako si dosť môže mýliť. Lebo očistec nie je nejaká čistiareň. Tak ako zanesieme oblek do čistiarne a nám ho tam vyčistia, tak zbavia všetkých škvrn, všetkej špiny. Očistec je tajomstvo lásky a milosrdenstva. A keď ho objavíš, tvoja duša bude povolaná k najväčšej láske Pána. Očistec je veľké tajomstvo, hoci sa ti bude zdať očistec bolestný a krutý. Nikdy nezabudni, že je to tajomstvo milosrdenstva a zároveň Božej spravodlivosti. Predovšetkým však nezišným darom lásky. Budeš musieť veľmi trpieť, aby si sa naučil veľmi milovať. Vieš, že Ježiš ťa chce viesť čoraz vyššie, z lásky, až do svojho srdca. A toto je, bratia a sestry, zvlášť dôležité, aby sme si uvedomovali. Čo musí podstupovať človek, duša, keď prejde z časnosti do večnosti? Keď sa nachádza nie v stave hriechu. Kto odíde z tohto sveta v stave smrteľného hriechu je a neolutuje, nevzdá sa toho, tak je navždy stratený. To sú tak vážne, bratia a sestry, skutočnosti. S tým sa nemožno zahrávať, ako si ľudia robia žarty zo všetkého. Ale sú tu tie stavy, tak ako som spomínal toho muža, že človek odíde z tohto sveta síce zmierený s Bohom, ale za svoje previnenia, za svoje hriechy musí znášať tzv. Časné tresty. My tie časné tresty môžeme za svoje hriechy odpikávať už na tomto svete. V podobe rôzneho utrpenia, rôznych obiet, rôznych skutkov,
lásky, milosrdenstva, dobroty, takže na to tiež nemáme zabúdať. Preto nás Boh aj často vedie po týchto cestách a nám sa to nepáči. My sa chceme z toho mnohorazy vykrútiť. Ako môžete byť taký necitlivý voči toľkým mukám lásky? A my si nemôžeme predstavovať očistec len ako nejakú vyhňu, kde nejaký veľký oheň spaluje, trápi, trýzni tie duše. Samozrejme, veľa o tom nevieme, ale boli určité zjavenia niektorým svetcom, niektorým ľuďom. Vy ste na zemi a máte účasť na spoločenstve svätých. Môžete sa utiekať k rodovaniu svätých a osobitne k Pane Márii. Duše v očistci však potrebujú orodovníkov. Preto modlite sa za nich, lebo potrebujú vašu pomoc. Jedno z blahoslavenstiev, ktoré povedal, preniesol Ježiš Kristus na hore, blahoslavenstiev je blahoslavení čistého srdca, lebo oni uvidia Boha. Čo to znamená, to čisté srdce? To je stav duše človeka, keď je zbavený všetkej tej záťaže, všetkej tej morálnej špiny, aj všetkých tých dôsledkov, ktoré z hriechov vyplývajú. Pretože, ako čítame v liste Hebrejom, do neba k Bohu nič nečisté nepríde. Nemôžeme si predstavovať, že k Bohu sa dostane človek len tak. Mňa tak koľko razy zaráža, ako si to ľudia predstavujú, že človek zomrie a potom pôjde do toho nebíčka. No to sú ani nie detské, ale to sú úplne pomýlené predstavy. Až zvrátené. Aby sa človek len tak do toho nebíčka, kde si dostal. To vychádza z toho, že akú má človek predstavu o Bohu. A keď si človek ako veriaci nevytvára tú predstavu o Bohu, nemyslím teraz doslova predstavu, pretože Boha si nemožno predstavovať. Podľa svätého písma, podľa zjavenia, ktoré nám priniesol Ježiš Kristus, Syn Boží, tak potom má človek pomýlené, až zvrátené tie predstavy a tie postoje k Bohu. Očistec teda znamená, že človek, keď už je na tom druhom brehu vo večnosti, tak aby mohol dosiahnuť tú účasť na Božom živote v nebesiach, tak musí prejsť tým očisťovaným, aby sa jeho bytosť, jeho duša stala priezračná. Keď som bol v 98. roku vo Svätej Zemi, tak nás tam viedli, neviem presne už, kde to bolo, do takej malej spoločnosti, kde brúsili diamanty. Bolo to tam všetko také, tam robil jeden pán, takého sprievodcu, vysvetľoval všetko možné a tak, ako tam prídu tie diamanty ešte nevybrúsené, potom ich musia brúsiť, lebo tá krása a hodnota diamantu nie je len v tom samotnom, že existuje ten kameň, ale že je vybrúsený. A ako je vybrúsený? Boli tam veľmi prísne bezpečnostné opatrenia. Aj tí zamestnanci, alebo aj nejakí návštevníci, aby teda niekto si neprivlastnil nejaký diamant. Lebo viete, aké sú diamanty drahé. Takže tu nám mi toto napadá, že
ten stav očistca, to je ako také brúsenie diamantu, aby ten diamant zažiaril v celej tej svojej kráse. A aby ľudská duša bola takto čistá, priezračná, aby zažiarila v tej kráse a tak mohla vstúpiť do toho Božieho života. Nad týmto máme, bratia a sestry, uvažovať vo svojom živote. Ja viem, že sa musíme starať o mnohé veci každý deň, mnohé povinnosti, starosti a tak ďalej. Ale koľkým ľuďom príde na mysel aspoň niekedy nedele, sviatky, na čo ľudia používajú? Aby išli do tých supermarketov a tak, tam sa ponevierajú celé dopoludnie a tak aj s deťmi. A kedy títo ľudia pomyslia na večnosť? Na to, že raz mám dosiahnuť? Nie, pohybovať sa v nejakom rozprávkovom dome alebo kde, ale do kráľovstva nebeského. Tajomstvo očistca, teda to nie je zábava. To je veľmi veľké tajomstvo Božej lásky. Boh je nemeniteľný. Svätý Ján napísal, Boh je láska. To je tak hlboké vyjadrenie o Bohu, že nič sa k tomu nemôže prirovnať. To vykrikovanie o láske nami ľuďmi, v tých pesničkách a inde, to je úplné zastieranie, zahmlievanie tejto skutočnosti, kto je Boh. A trest očistca spočíva práve v tom, že odlúčenie od Boha, tejto večnej lásky. A sú tri bolestné spôsoby tohto odlúčenia od Boha. Dušu uchvacuje Božie svetlo a ona ostáva v tme. Nie vo fyzickej tme, ale v tej duchovnej. My si to nemôžeme ani nejako vysvetliť, ani nejako predstaviť. Dušu priťahuje Božia láska a ona ostáva vzdialená. Nemôže prekročiť akési hranice. A to spôsobuje tie útrapy. Veď aspoň do istej miery si vieme predstaviť, že aké útrapy môže spôsobovať aj láska na tomto svete. Láska medzi rodičmi a deťmi, medzi manželmi, medzi snúbencami a tak ďalej. Keď sa nemôže naplniť, alebo keď sú tam veľké prekážky. A tá tretia, bolestná skutočnosť, dušu upútáva Božia krása a svetosť a túto dušu to skľúčuje. Tak túži potom a nemôže sa priblížiť Bohu, tej jeho nekonečnej kráse a svetosti. Ale vieme, že stav očistca to nie je večný stav, teda navždy. To je z ľudského hľadiska povedané dočasná skutočnosť. Ešte spomeniem sen, ktorý mala svätá Perpétua. To bola mučenica z prvých storočí, bola umúčená v Kartágu roku 203. Bola hodená v aréne pred rozúreného býka aj spolu s ďalšou kresťankou Felicitou. Vo väzení svätá Perpétua počula akýsi hlas a vtedy si spomenula na svojho brata Dinokrata, svojho rodného brata. V noci uvidela svojho brata celého rozpáleného, spalujúceho smedom, ako vystupuje celý špinavý z temného miesta. Tento jej brat zomrel ako 7-ročný na zhubný
nádor, ktorý mal v tvári. Perpetua sa modlila za neho, ale tá vzdialenosť medzi ňou a tým jej bratom bola veľmi veľká. Tam, kde bol jej brat, bola akási veľká vodná nádrž, ale chlapec sa nemohol k nej dostať. Bol tam vysoko ten múr. Pochopila som, hovorí svätá Perpetua, že brat prechádza veľkou skúškou. A tak sa modlila za neho celé dni a noci, až do svojho umučenia. No niekoľko dní mala Perpetua ďalšie videnie. Uvidela svojho brata, Dinokrata, čistého, oblečeného do krásnych šiat. Na tvári bola len jazva. Okraj nádrže sa znížil a bola tam zlatá čaša plná vody a chlapec z nej pil a tej vody neubúdalo. Keď som sa prebudila, pochopila som, že je vyslobodený zo svojho trápenia. Podarilo sa viacerým teda dostať tento opis svätej Perpetui z toho väzenia a aj tam cirkevní otcovia, alebo tí, ktorí sa týmito vecami zaoberali, potvrdzovali a nikto nevyvracal toto svedectvo tejto mučenice. Bratia a sestry, teda buďme si vedomí aj my, že keď sa modlíme, keď prinášame obete, najmä obetu svätej omše, ale zase to nemôžeme brať ako si magický, mechanický, dám na omšu a už teda všetko bude vyriešené. Svätá omša je obeta Kristova, ktorá nám získala možnosť zmierenia s Bohom, odpustenia hriechov. Všetko máme preto, že Kristus sa obetoval. A keď my obetujeme svätú omšu za dušu zomrelého, tak ho vovádzame, teda tú dušu, do toho, tej účasti na tejto obete Kristovej. Ako sa to všetko deje, to my nevieme. Ani to nemusíme vedieť. Hlavné je to, že, ako zdôrazňuje aj tá spomínaná Mária Sima, že tie obete svätej omše veľmi pomohli mnohým dušiam zomrelých. Cirkev nám ponúka v tom týždni, onedlho to bude, od 1. novembra do 8. možnosť získať odpustky pre zomrelých, pre duše vočistí, pre duše zomrelých. A myslím si, že my, katolíci, to veľmi málo využívame, aby sme každý deň za niekoho obetovali tie odpustky, ktoré takto môžeme získať. Aj pre nás samých sú tie odpustky dôležité, ale tie získavame pri iných príležitostiach. V tom týždni výslovne pre duše zomrelých. Keď sme teda uvažovali o týchto skutkoch telesného a duchovného milosrdenstva, tak nech nás to pohýňa k tomu, že aby sme aj my takto pristupovali k životu. Pomáhali tým zomrelým, či už najbližším, alebo aj viacným vzdialeným, lebo raz sa to bude týkať aj nás. Kto nám pomôže, aby sme mohli prejsť do toho kráľovstva večnej Božej lásky. Amen.